to bližšie. Mene trenčanského klubu, mene asociácie, aj mene klubu Zenáčke Pohradie. Druhou národnou turistickou hrade abstinentov. Vidíme počasie, máme krásne to, to je základ našej dobrej turistiky. Chcem vás poprosiť teraz, že ja pôjdem prvý s autom, dobre, mám ho tuto na začiatku. Tak sa skúste dať do auta, aby boli auta vyťažené čo najvácej. No, teraz keď vyšiel niekto oproti, tak má veľký problém. Ale ja som sa bála, že prídeme na pojiť. Dobrý deň, tu krasatelka. Mal by som sa vás opýtať, čo ste to za partiu? Sú minimálne takých 70-80 ľudí. 100? No, národný turistický výstup na Lopeník, ktorý poriada Klub abstinentov Trenčín s Asociáciou abstinujúcich Slovenska a obec Zemianske Podhradie. Super, ďakujem. A je tu asi bezmála 100 účastníkov od Malaciek až po Žilinu. Dajte auto, na bok. Ďakujeme. Auto. Ajde pekne. Čo to tu je? Bere s topárov. Áno. Do me a favor. You read your name, I'm learning later. You're so caught up in what just ain't important. You forgot to move. Máš dobrý ruksak. To je super, že? Spraví. Ruku. Spravíš ji. Čau, Draško. Hele, tenhle. A kývame. A ja, veď ja mám ZTP, vieš? Aha, no ja som dôchodca. Invalidný. Čau, a ja teba. Helenka sa usmieva, kýva na mňa. Do kamery to načo sa do kamery. No, budete aj na videu. A to je aká pieseň? A môžete dať aj taký nejaký pokrik. Drahoc nahrad! Drahoc nahrad! Ja, chlap. Vidíte? Ahoj. Čau, čau. Ahoj. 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 Čau. Dobre. No. No habrá más rosas en mi jardín.
Prosím vás, a vy tam čo predávate? Orechy. Orechy, dva meky. Poriadam takýto turistický. Vy ste na kameráčku. Pri palaciach. Tak to ostávame. Dobrý deň. Dobrý deň. Guten Tag. Guten Tag. Neviem, čo som povedal, ale nevadí. Tantas rosas más tengo que entregar para besar. Ya no habrá más rosas.